Po víkende vítam pri obrazovkách všetkých divákov televízie Turiec. Aj dnes sme pre vás naše spravodajstvo naplnili zaujímavosťami z nášho regiónu. Chýbať nebudú napríklad nasledujúce témy. Mesto Martin ocenilo športovcov a športové kolektívy za rok 2018. Slovenská národná knižnica zriadila pre bádateľov historických tlačí novú študovňu. Jubilejnému 45. ročníku slovenského pohára v nohejbale dominovali Košičania. Hneď na úvod tu máme informáciu, ktorou snáď upokojíme rozvírené hladiny Martinčanov. Počas víkendu na sociálnych sieťach mnohých ľudí znepokojila až pobúrila informácia o pripravovanej diskusii Mariana Kotlebu, ktorá sa mala konať v stredu podvečer na pôde mestského úradu. Dnes ráno sme do našej redakcie dostali písomné vyjadrenie primátora Jána Danka, ktorý k predmetnej informácii poskytol vyjadrenie. V jeho vyhlásení znie, že okamžite ako sa informáciu o pripravovanom stretnutí v zasadačke mestského úradu dozvedel, vydal príkaz na jeho zrušenie. Ako ďalej Ján Danko zdôraznil, dnes a ani v budúcnosti ako primátor mesta nedá súhlas na organizáciu podobných podujatí v mestských priestoroch. Vo veľkej zasadačke mestského úradu sme v piatok podvečer spoznali mená najlepších športovcov a športové kolektívy za uplynulý rok. Opäť po roku sa konalo tradičné podujatie, ktorým vedenie mesta každoročne sústredí pozornosť na tých najlepších z najlepších športovcov, ktorí nie len v minulom roku, ale dennodenne vynakladajú obrovské úsilie o čo najlepšie umiestnenie sa na športovom poli a svojimi výkonmi a výsledkami zviditeľňujú tak seba, ako aj naše mesto. Neodmysliteľnou súčasťou slávnostného oceňovania je ocenenie najlepších športovcov, ktorí sa v minulom roku zúčastnili Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov. Postupne si svoje zaslúžené ocenenia z rúk primátora a ďalších predstaviteľov mesta prevzali Dominik Pastor, Veronika Turčanová, Liana Novinská, Ladislav Sabo, Magdalena Naďová a Jan Frnda. Hneď potom nasledovalo ocenenie v kategórii športový talent roka. Ten si viac ako zaslúžene odniesol mladý motokrosový pretekár, nasledujúci kroky svojho slávneho otca Jaroslav Katriňák. Ďalej sa pozornosť sústredila na tri športové kolektívy, ktoré sa v minulom roku zaskveli tak doma, ako aj ďaleko za našimi hranicami. Ocenenia si odnieslo Družstvo starších žiakov Martinskej hokejovej akadémie, členovia tanečného klubu Deep a medzi ocenenými nechýbal ani tanečný klub Martico New Age. V kategórii športovec roka si ceny odnieslo celkom 10 talentovaných športovcov. Atlétka Gabriela Gajanová, jej mužský kolega atlét Andrej Pavlíny. V triatlone minulý rok vyčnievala Kristýna Jesenská. Vynikajúcu sezónu má za sebou golfistka Anika Bolčíková. Zaslúžené ocenenie bolo udelené lyžiarke a navádzačke Natálii Šubrtovej, zástupcom športovej streľby Pavlovi Kopovi a Kataríne Kučovej. Jazdectvo vynikajúcim spôsobom zviditeľňuje Michaela Balážová. V radioorientačnom behu sa opäť zaskvela Sofia Christín Lilgová, no a v neposlednom rade si pozornosť zaslúžil a ocenenie prevzal lyžiar Denis Rastislav Mažgút. Okrem najlepších športovcov a kolektívov, ani tento raz sa slávnostný podvečer nezaobišiel bez ocenenia tých, ktorí celý život zasvetili športu, jeho rozvoju a dnes v ňom pokračujú výchovou talentovaných nasledovníkov. Čestné uznanie za celoživotný prínos pre šport si odniesli hokejový tréner František Mrukvia a tréner atlétov Pavel Slovka. No a milí diváci, viac zo slávnostnej atmosféry oceňovania najlepších vám prinesieme už čoskoro prostredníctvom našej aktuálnej témy. Niektoré obce v Turci budú počas dvoch dní bez elektriny. Ide približne o 500 odberných miest, ktoré musia byť načas odpojené dôsledkom rekonštrukcie vedenia zvlášť vysokého napätia.
Stred pracovného týždňa nebude obzvlášť príjemný pre viacerých odberateľov stredoslovenskej distribučnej, ktorí budú musieť počítať s dvojdňovou avizovanou odstávkou. Počas stredy a štvrtka nepôjde elektrina v šiestich obciach v regióne Turiec, a to konkrétne v obciach Sklabiňa, Sklabinský Podzámok, Záborie, Horný a Dolný Kalník a Turčianske Jaseno. V týchto obciach nepôjde elektrina od 7 rána až približne do 18:30. Stredoslovenská distribučná musí prerušiť dodávku elektriny na žiadosť slovenskej elektrizačnej prenosovej sústavy, ktorá bude v týždňoch pracovať na dôležitých rekonštrukčných prácach. Konkrétne budú rekonštruovať 200 kV vedenie na 400 kV a tá odstávka je nevyhnutná kvôli tomu, že toto prenosové vedenie je nadradené. Je to najväčšie vedenie na Slovensku a na viacerých úsekoch prechádza aj ponad distribučné vedenia vysokého napätia. Tým pádom, ak by došlo k nejakej, povedzme, poruche, k niečomu nečakanému, hlavne ak by teda padol ich vodič na naše vodiče vysokého napätia, ktoré by boli pod prúdom, tak by vznikol obrovský problém z hľadiska bezpečnosti, ale takisto aj prevádzky našich energetických zariadení. Preto musia byť z bezpečnostného hľadiska tieto vedenia vypnuté. Spomínané obce navyše nemusia byť od elektriny odrezané úplne. Týka sa to iba vybraných odberateľov. Obyvatelia sa tak môžu dozvedieť viac cez obecný úrad alebo priamo od stredoslovenskej distribučnej. Odstávky sa budú týkať dokopy 500 odberných miest. Každý odberateľ má možnosť skontrolovať si, či sa odstávka bude týkať aj priamo jeho. Môže to urobiť, povedzme, na obecnom úrade, pretože on disponuje týmito informáciami a mal by ich posunúť ďalej svojim obyvateľom, ale najjednoduchší spôsob je skontrolovať si to na našej internetovej stránke www.ssd.sk. Tam medzi plánovanými odstávkami si odberateľ jednoducho zadá svoje odberné miesto alebo adresu a dozvie sa, kedy sú naplánované odstávky priamo na jeho odbernom mieste. Dozvie sa dátum, dozvie sa aj presný čas. O plánovaných odstávkach majú možnosť odberatelia stredoslovenskej distribučnej získať všetky potrebné informácie aj prostredníctvom bezplatnej SMS služby. Jej pravidelní užívatelia už napríklad o spomínanej odstávke informovaní vopred boli. Ak ide o rekonštrukčné práce vedenia zvlášť vysokého napätia, neočakávajú sa žiadne väčšie komplikácie. Pri najlepšom sa dodávka elektriny obnoví skôr, ako bolo pôvodne avizované. Tieto práce sa plánujú dopredu a robia ich špičkoví odborníci, takže všetko by malo byť v poriadku a pod dohľadom za prísnych bezpečnostných opatrení, ale keďže ide o veľmi náročnú prácu, nikdy sa nedá predvídať vopred, či nenastanú nejaké komplikácie a tá odstávka sa nepredlží. Ak by išlo o bezpečnosť, tak tú odstávku budú jednoducho musieť predlžiť, ale pri takýchto plánovaných prácach sa s tým musí počítať, ale nepredpokladáme to. Čiže je pravdepodobné, že tá odstávka skončí skôr, ako je avizované, než že by trvala dlhšie. Ale nemôžeme to vylúčiť. Bádatelia, ktorí sa zaujímajú o historické tlače a vzácne knihy, majú od nového roka k dispozícii samostatnú študovňu. Nájsť ju môžu v priestoroch Slovenskej národnej knižnice. Špeciálny priestor bol vytvorený pre potreby bádateľov, ktorých stredobodom záujmu sú práve tlače od 15. storočia. Štúdium je tak pre nich o dosť jednoduchšie. Sme veľmi radi v Národnej knižnici, že sa nám po rokoch podarilo zriadiť túto novú študovňu historických knižničných fondov, pretože už dlhé roky toto absentovalo. Jednak badatelia, jednak my sme túto študovňu akutne potrebovali. Badatelia, keď prídu, majú tu zabezpečené také intimnejšie podmienky na študovanie, lepšie, ale predovšetkým ide o to, že tu majú po ruke odborné katalógy, odbornú literatúru, slovníky a všetko, čo potrebujú k svojej práci. Takže tým, že historické knižničné fondy sú špecifická téma, tak aj badatelia, ktorí ich študujú, potrebujú k tomu odbornú literatúru, ktorá je vyslovene pre nich a tu na to majú všetko po ruke. Nová študovňa nie je prínosom len pre bádateľov, ale aj pre knižnicu samotnú vzhľadom na manipuláciu s tlačou s významnou historickou hodnotou. Knihy, ktoré vlastne nosíme dole do študovne pre bádateľov, majú lepšie podmienky, lebo zostáva to v rámci jedného odboru a jednoducho máme presne prehľad, kde to je a je to lepšie zabezpečené, ako keď to bolo v univerzálnej študovni. Priestory študovne však nie sú prístupné všetkým. Bádanie historických tlačí musí mať svoje opodstatnenie. Študovať so starými tlačiami nemôže každý. Nemôžete prísť z ulice s tým, že chcete si pozerať inku na bulu, tak toto nefunguje. My máme vlastne našich badateľov predovšetkým z akadémie vied, z univerzít, ale sú to teda aj medzinárodní zo zahraničia, rôzni profesori z rôznych univerzít, badatelia, historici a podobne. Nové priestory im tak ponúkajú dostatočné súkromie a nerušené prostredie. Pohodlie
Bibliu, bol prispôsobený aj celkový interiér. Snažili sme sa aj do toho interiéru vybrať tie knihy, ktoré sú zaujímavé, aby to trošku ladilo s tou históriou. Vybrali sme tú knižnicu Mikuláša Forgáča z Gimeša. Bol to celé roky nitriansky župan. A tá jeho knižnička nie je až taká mimoriadne vzácná, ale je veľmi pekná, lebo ide o osvietenské tlače. Takže tie osvietenské tlače sú veľmi pekne viazané a bola to taká jeho príručná knižnica, ktorú on mal v kancelárii, kde boli predovšetkým jednak beletria a jednak právnická literatúra, ktorú používal k svojej práci. Nová študovňa sa od začiatku stretla s pozitívnym ohlasom a stala sa taktiež miestom, kde sú všetky historické tlače počas bádania aj v dobrých rukách. Tí, ktorí potrebujú tieto knihy k práci, tí presne vedia už, ako sa so starou knihou pracuje, takže tam je vylúčené, aby nejakým spôsobom tú knihu poškodzovali. A hlavne je tu veľmi dobrá atmosféra, je tu pokoj a tí badatelia naozaj v kľude, v pokoji si tu môžu študovať. 21. február je vyhlásený za Svetový deň sprievodcov. Pri tejto príležitosti sa vo viacerých slovenských mestách konali bezplatné prehliadky. No a už dlhé roky túto tradíciu dodržiavajú vďaka zaneteným organizátorom aj v našom meste. Svetový deň sprievodcov bol vyhlásený na počesť založenia Svetovej federácie Asociácie turistických sprievodcov, ktorá vznikla 21. februára v roku 1985. Naše mesto sa do oslavy Svetového dňa pripojilo pred 16 rokmi vďaka jednej cestovnej kancelárii a jej majiteľke Soni Grexákovej. Chceme prezentovať naše mesto širokej verejnosti, chceme predstaviť prácu našich sprievodcov a samozrejme naše pamiatky. A v tomto prípade sa sprievodcovia jednoznačne zhodujú, že kým mnohí návštevníci nášho mesta sypú informácie o tej, ktorej budove či udalosti z rukáva, domácim sú často úplne neznáme. Aj preto sa organizujú bezplatné prehliadky, aby sme my Martinčania neboli ako takí cudzinci vo vlastnom meste, ale naopak, aby sa u nás budoval prirodzený lokál patriotizmus a aby sme svoje mesto poznali ako tí najlepší sprievodcovia. Táto dnešná prehliadka je taká, by som povedala, trošku taká náročnejšia, lebo ako vidíte, máme dosť veľkú účasť a o jednotlivých budovách ich informujeme. Napríklad sme sa dozvedeli, že tu nedaleko v budove bolo prvý hostinec, nevestinec, čo vlastne naši ľudia majú radi pikošky nejaké. Takže takisto budeme postupovať ešte teraz smerom ku Komornému divadlu okolo Milénia, potom bývalý Beňuškov dom, ktorý bol darovaný vlastne Matici Slovenskej, k Literárnemu múzeu na Memorandové námestie, a budeme sa vracať cez Hviezdoslavovou park k etnografickému Slovenskému národnému múzeu a potom na Národný cintorín. Toto divadlo môžeme takisto aj nazvať ako divadlo niekoľkých názvov, keďže za svoju celú existenciu ich zmenilo niekoľkokrát. Samozrejme, ako som spomínala, v roku 1944 začínalo ako Slovenské komorné divadlo. Už ale v roku 1951, 1. januára, to bolo zmenené na Divadlo Slovenského národného povstania. Tento názov ale takisto teda nevydržal nejako dlho, konkrétne iba 10 mesiacov, lebo už v októbri toho istého roku, 1951, bolo premenované na Armádne divadlo. Myslím si, že je to veľmi pekná prehliadka a ešte nás čakajú ďalšie krásne miesta. Má ten Martin teda čo ponúknuť? Absolútne. Ešte ak môžem povedať. Je veľká škoda, že Martin nie je až tak veľmi finančne dotovaný práve vďaka toľkým pamiatkám, kultúrnym, historickým a aj prírodným pamiatkám, ktoré tu má, pretože to je nespočetné množstvo. Máme tu aj takých ľudí, ktorí prídu každý rok, napriek tomu, že to už počuli možno viackrát po sebe, ale prídu? Áno, máme aj takých, to sú takí tí starší ľudia, ale som veľmi milo prekvapená, že dnes tu máme aj veľa neznámych. Aktuálne v Martine beží kurz sprievodcov a teda prehliadky sa zúčastnili aj jeho 14 študenti zo všetkých kútov Slovenska. No a dôležité je povedať, že aj keď sa prehliadka konala už 16. raz po sebe, každý účastník si môže byť istý, že aj keď sa pristavujú pri viac menej rovnakých budovách, nikdy tie informácie nie sú rovnaké ako rok predtým. Som inštruovala našich sprievodcov, aby si naštudovali, ale je to dosť ťažko sa dostať k tomu, naštudovali materiály o jednotlivých budovách, lebo naši a zvlášť starší občania chcú vedieť, čo tu bolo, takže dnes vlastne v tom výklade sme im podali to, čo chceli vedieť a ešte takisto aj
ako budeme pokračovať ďalej. A napriek tomu, že aj vy ako hlavná organizátorka ste tu teda stabilne rok čo rok, tak aj vy sa tu dozviete vlastne každý rok niečo nové. Áno, áno, a to sa na to veľmi teším, lebo je to dôležité. Je to to naše korenie v cestovnom ruchu. Táto možno dvojhodinová prehliadka, to je nič. Skutočne je tu čo obdivovať, navštíviť a nie je to na jeden deň, ale kľudne aj na dva týždne. Na radosť mnohých, premiérovo sa do Svetového dňa sprievodcov pripojili aj v susedných Vrútkach, kde rovnako nebola núdza o zaujímavé informácie. Členovia združenia Brána Turca na čele s Igorom Dobrovoľným pozvali obyvateľov susedných Vrútok a ako sme sa presvedčili nie len ich na historické špacírovanie mestom. A aj do Vrútok prišlo ľudí hladných po zaujímavých historických udalostiach, aj napriek chladnému počasiu naozaj dosť. Som síce z Priekopy, ale srdcom som Vrúčanka. A je to tak odvtedy, ako moji rodičia rozprávali o tom, ako žili na Vrútkach, ako sa zoznámili, čo všetko tu prežili, krásne veci. A rada by som bola, keby aj u nás teraz mládež týmto spôsobom začala aspoň trošku cítiť, trošku rozmýšľať. A ku tým Vrútkam, aj keď sa na ne pozerám, tak je mi aj ľúto. Tak bola by som rada, keby získali vzťah. Mne sa veľmi páčili tie vaše úvodné slova, keď vy ste povedali, že síce ste z Priekopy, ale srdcom Vrútčanka, ale nie Vrútočanka, ako to hovoríme všetci. Vrútčanka je po vrútocky, hej, spisovne síce Vrúto, hej, Vrútky, čiže Vrútočanka, ale Vrútčanka je to srdcové. A historického špacírovania sa zúčastnili viacerí takíto vrútockí srdciari. Títo si postupne prešli mestom a pri jednotlivých zastávkach nemalo ich rozprávanie, spomínanie či dokladovanie zážitkov konca. Budova Konzumu a spoločenstvo Konzumu vzniklo už v roku 1881, ale prvé budovy oni mali v hlavných dielňach. Až koncom 19. storočia sa postavila táto budova, ale nebola postavená celá. Bola postavená len z časti, bola to prvá polovica. Toto je tá prvá budova toho Konzumu, ktorá bola len z polovice. Zo starých Vrútok ostala už len hlavná ulica. To znamená, že tú hlavnú ulicu prejsť radom. Sú domy, ktoré už nestoja. Hej, stará lekáreň, tuto na boku tiež zbúrané akože domy. Zbúraná Slavia, starý hotel. Veľmi mi je ľúto, že tá budova, lebo to bola krásna budova s veľkou históriou, všeli čo tam bolo. Aby ste mali prehľad, takto vyzerala tá budova rohová. Vy si určite pamätáte. Ja by som odporúčala najmä teda tú hlavnú cestu a potom na tých bočných sa sem tam nájdu ešte krásne staré budovy. Tiež som si pozerala teraz ešte aj s originál oblokami, dverami. Takže je si čo pozrieť. Len treba pozerať otvoreným srdcom a takými očami prajnými. Zo slov Tatiany Chinoradskej-Brnovej bolo naozaj cítiť obrovskú lásku k rodnému mestu a sama sa vyznala, že by bola šťastná, keby to rovnako tak pociťoval každý Vrútočan. Svojím spôsobom rodné mesto je to, čo si v srdci človek nosí. Viem, že mladí ľudia chodia teraz po svete, chodia ďaleko, až ja neviem, do Kalandy, kdekade. Ale cez Facebook som s mnohými v spojení. Vždy to rodné mesto, ten rodný kraj ostane v srdci. Takže a ja Vrútky v tom srdci stále nosím. Viac ako 100 druhov exotických orchideí a ich hybridov majú možnosť vidieť návštevníci výstavy Trópy v Turci exotické orchideí, ktorá bola prednedávnom otvorená v múzeu Andrea Kmeťa. Jemná nádhera orchideí, fantastická pestrosť, rôznorodé farby a bizarné tvary kvetov ich právom zaraďujú k najkrajším a najzaujímavejším rastlinám, aké kedy príroda vytvorila. Tu v Martine sme sa chceli pokúsiť vniesť trošku atmosféru trópov.
do podmienok stredného alebo teda mierneho pásma, aby ľudia videli, že niektoré z týchto hybridov orchidei sa dajú pestovať aj v našich podmienkach, či už bytových, domových alebo teda skleníkových. Výstavu, ktorá zaujme nielen nadšených pestovateľov, pripravilo múzeum v spolupráci s občianskym združením Priatelia orchideí. Zapojila sa aj botanická záhrada Univerzity Komenského a súkromní pestovatelia. Niektoré rastliny, ktoré návštevníci uvidia hlavne potom v tej botanickej časti, ktorú vlastne si budú môcť pozrieť, tak tam sa nachádzajú aj rôzne špecialitky, ako sú napríklad rôzne druhy papilopediny a tie sú zapožičané z botanickej záhrady v Bratislave alebo teda už priamo dovezené od firmy, ktorá sa špecializuje práve na pestovanie orchideí, mesožraviek a podobne. Orchideji sa stali vzácnym dovozným artiklom už pri prvých objaviteľských cestách do tropických oblastí a boli pýchou každej botanickej záhrady. A práve na tejto výstave sa o nich môžu návštevníci dozvedieť čo najviac. Niektoré sú zaujímavé svojim kvetom, čo sa týka veľkosti, vône. Iné zase sú možno menej nápadné, ale sú to zase botanické druhy. Takže určite sa oplatí si ich prísť pozrieť. A skoro ku každej orchidei máme aj priamo popisku, že aký druh to je. Zástupcov orchideí môžeme nájsť aj v našej prírode. Z 80 druhov a poddruhov je však až 77 vedených v červenom zozname ohrozených rastlín Slovenska. Veľmi málo ľudí vie, že existujú aj druhy divorastúce alebo teda prirodzene rastúce aj u nás na Slovensku. S prievodnou aktivitou výstavy bude aj pestovateľský workshop, ktorý sa v Múzeu Andrea Kmeťa uskutoční v sobotu 2. marca. Trópy v Turci exotické orchideí môžu návštevníci si v múzeu vidieť do 10. marca. V športovom centre v Ďakovej a zároveň v telocvični súkromnej základnej školy Tomáša Zanovita sa v sobotu konalo prestížne podujatie, a to slovenský pohár v mnohej bale. Naše mesto tak v priebehu jedného dňa hostilo na svojej pôde to najlepšie, čo na Slovensku v nohej bale máme. Ostrý štart bol naplánovaný ráno na 9. hodinu, keď sa viac ako 50 hráčov prihovorili vzácni hostia. Privítať a povzbudiť ich do nohej balových bojov prišla viceprimátorka mesta Tatiana Červeňová, prezident Slovenskej nohej balovej asociácie Gabriel Viňanský a predseda organizačného výboru turnaja Miroslav Kováč. Vítam vás opäť v športovej hale Ďakovej. Ja veľmi pekne ďakujem za možnosť za mesto Martin zúčastniť sa dnes vášho slávnostného otvorenia. Ja som si váš šport, keďže väčšinou o ženách sa hovorí, že vedia, že sa hrá na dve brany, tak aby som nebola úplne ako zvyšné ostatné dámy, tak som si vygooglila informácie o tomto športe, o tom, aké úspechy Slovensko dosahuje nielen v rámci štátu, ale aj mimo neho. A dnes už viem, že ste tí najlepší z celého Slovenska, že ste extraligoví, extrašikovní a nech sa vám teda dneska všetkým extra darí, aby ste hrali s tou vervou čestne a pohodovo a aby ste si ten dnešok naozaj užili. Z poverenia Slovenského nohejbalového zväzu dostali sme dôveru a nohejbalový klub Martin je usporiadateľom v poradí už 45. ročníka Slovenského poháru. Ako sa to podarilo teda priniesť takéto prestížne podujatie sem do Martina? Ono to zrejme svedčí o tej dobrej práci organizátorov. Myslím si, že áno. Výsledok a veľmi veľké ocenenie je aj to, že máme v Slovenskom výkonnom výbore pána Žina Kováča, ktorý je zároveň aj predseda organizačného výboru. A ten lobizmus, výsledky našej práce minulého roku a predminulého roku boli, dá sa povedať, ten hlavný bod, ktorý presvedčil vedenie Slovenskej nohejbalovej asociácie, že znova tu v Martine sa dokáže zorganizovať krásne športové podujatie. Celkovo sa Slovenského pohára zúčastnilo 12 družstiev, ktoré bojovali tak na pôde športového centra, ako aj v telocvični súkromnej základnej školy Tomáša Zanovita na severe. Prihlásené družstva boli podľa výkonnosti a stanoveného kľúča rozdelené do troch skupín. Prvé dve družstva z každej skupiny postúpili do štvrťfinále a družstva, ktoré skončili na treťom mieste v skupine, hrali baráž o dve postupové miesta. Všeobecne sa v nohejbale slovenskom hovorí, že sme na majstrovstvách sveta neúspeli. Napriek tomu, že sme získali 3 strieborné medaile v jednotlivcoch, dvojiciach, trojiciach.
Družstvo Košíc, ktoré malo tých reprezentantov v rumunskej kluži, je znova tu. Určite budú chcieť KAC Košice dokázať, že teraz sú naozaj najlepší. A vlastne okrem legionárov je tu, dá sa povedať, celá slovenská elita. Čo sa týka domáceho zastúpenia? Domáce zastúpenie v Lani na minulom ročníku malo veľký pekný úspech. Pod vedením Karola Serdela sme skončili v dvojkách na druhom mieste. Toho roku, keďže sa nehrajú len dvojky, ale systém je nasledovný, že družstva hrajú proti sebe systémom prvý zápas traja hráči, druhý zápas dvaja hráči, ďalší zápas traja, potom dvaja, tak bude to trošku ťažšie, aby tie pozície, ktoré sme v Lani získali, aby sme obhájili. Keď ostaneme pri samotnom priebehu turnaja, domácemu tímu pod vedením kapitána Karola Serdela so spoluhráčmi Marekom Nguyenom, Adamom Vargom a Jánom Duskom bez problémov postúpilo zo svojej skupiny ako druhé v poradí. V štvrťfinále si poradili s hráčmi nohejbalového klubu Zálužice, no v semifinále už nestačili na spomínaných hráčov družstva KAC Košice A. Napokon sa teda Martinčania stretli v súboji o tretie miesto proti nohejbalistom z Revúc, no a vyrovnaný duel napokon skončil priaznivejšie pre hostí, a teda domáci Martinčanom sa v konečnom zúčtovaní ušlo i tak skvelé štvrté miesto. V samotnom finále sa proti sebe postavili hráči mužstva KAC Košice A, ktoré pozostávalo z reprezentantov širšieho kádra slovenskej reprezentácie proti nohejbalovému klubu Slavia Trnava pod vedením všestranného Dušana Ivku. Košičania svoje papierové predpoklady favorita do bodky naplnili a po víťazstve 3-1 sa stali víťazmi 45. ročníka slovenského pohára. Pozeráme, že je tu aj dosť, pomerne dosť teda mladých ľudí, že ten nohejbal naozaj nie je tak, ako sa hovorí, možno ešte pred niekoľkými rokmi, že možno, že tým športom pre tých možno, že trošku skôr narodených? No, to sme veľmi radi. Vidno, že sa podarilo športovým centrám Bela nad Cirochou, Zálužice, Revúca osloviť týchto mladých a sú tu chlapci, ktorí majú 17-18 rokov, v podstate dá sa povedať juniori, ktorí dokážu rovnocene držať krok aj s týmito, dá sa povedať, reprezentantami, tou elitou Slovenska. A to je z nášho pondelkového spravodajstva pre dnešok všetko. Ja vám želám skvelý štart do nového týždňa a teším sa na ďalšie stretnutie pri obrazovkách v stredu. Dovidenia.